Dobre, aby som nezabudol, začíname aj nahrávať. Joško, ďakujem za 4 plusky. Zaslúži si, myslím, viac. 4 to je málo. No dobre, predtým, ako sa pohneme trošku ďalej, obvykle, ako zvykneme, Emil OK, Jaroslav Švenkr OK, ďakujem. Čiže malo by to byť v poriadku, asi ma počujete, vidíte, všetci. Dobre, dáme si naše obvyklý taký maličký prieskum. Koľký sme tu dnes, koľkýkrát sme na webinári, či máme medzi sebou nejaké nové tváre. Kliknite na tú guličku, ktorá súhlasí s počtom vašich návštev webinára. Vidím, že máme tu aj nových ľudí, to je veľmi dobré. Ešte raz vás srdečne vítam. Máme tu ľudí, ktorí sú druhý alebo tretíkrát na webinári. Dobre. Ako sa registrovať, keď nás je pri PC viac? No tak aspoň jeden krát si kliknite na tú guličku alebo si po jednom kliknite radom. Nie je to ako 100%, ale čo ma teší, že máme dneska 44% nových ľudí, aspoň podľa toho, koľko ste hlasovali, ešte tam stále málo ľudí. Kľudne si kliknite, keď ste viacerí pri počítači, v skutočnosti, či ste prvýkrát, tak klikne Joško, potom klikne Danka, potom klikne Vierka. Neviem, koľko ste tam. Dobre, ešte chvíľku necháme ten prieskum. Ako som hovoril, to ma teší, že máme tu nových ľudí. Nezabudnite pozvať svojich známych, kamarátov, priateľov aj vo štvrtok. Vo štvrtok tiež o 20. hodine budeme mať takýto webinár, kde poviem o tejto príležitosti. Je to hlavne pomoc vám, novým, ktorí ste, aby ste nemuseli sami prezentovať. Nie je to ľahké na poprvýkrát odprezentovať takúto fantastickú príležitosť. Preto sa robí aj tieto webináre, aby sa vám uľahčila práca. Ja to miesto vás odprezentujem. No a potom samozrejme s tými novými ľuďmi sa stačí iba porozprávať, ako sa im to páčilo. Ako sa registrovať, keď nejde to klikať na jedno prihlásenie, nás je tu viac a podporujeme, tešíme sa z vašich webinárov. Ďakujem veľmi pekne, každá podpora samozrejme poteší, dáva mi to takú novú vzpruhu, aby som bol stále lepší, lepší v týchto webinároch. No tak aspoň mi napíšte do chatu, koľko vás je pri tom jednom počítači, aby som vedel pripočítať zhruba, koľko ľudí nás dneska sleduje. Nejak to číslo už štyria. Dobre, pani Naďová, pekne. Štvrtok vás bude 8. No a potom uvidíte, ako raketovým spôsobom vám pôjde tento obchod. Dobre, čiže ja stopnem ten maličký prieskum, aj keď ste dosť málo ľudí sa dneska prihlásili, neviem prečo je tak ťažko kliknúť na niektorú tú guličku. Každý to máte na svojom počítači. Skúsme to ešte, podporte ma, aby som vedel, koľko vás je tu. No, už aspoň do jedného viacej. Ďakujem. Dobre. Dobre, takto stopnem teraz. Nebudem vás ďalej napínať. Ideme pracovať. Ako som hovoril, počas dnešného webinára bude reč o novom dopravnom systéme. Samozrejme, ako každý veľký projekt, potrebuje veľkého človeka, veľkého mysliteľa, ktorý sa takýmto projektom zaoberá. A v našom prípade je to samozrejme pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý sa zaoberá týmito novými prevratnými dopravnými systémami už 40 rokov. Začínal prezentovať projekt spoločnosti Skyway v roku 1977, odvtedy naozaj ubehlo už 40 rokov, respektíve 39. A ten systém sa vyvíjal, až vznikli z toho celkom pekný počet patentov pre pána Junického. A samozrejme, je to človek s veľkým srdcom. Mal som tú česť ho osobne stretnúť
Dokonca ma pozval na jeho oslavu narodenín pred 2 týždňami v Minsku, keď sme boli v krásnej reštaurácii so živou hudbou. Samozrejme, bol čas aj na obchod, čiže sme prebrali všetky možné téma, ako do budúcna zlepšiť tú prácu, ako tesnejšie proste spolupracovať. A prislúbil mi za celý kolektív spoločnosti Skyway Capital, že naozaj budú k tej spolupráci pristupovať s maximálnou zodpovednosťou. Je to ruský vedec, vynálezca, ako som už hovoril, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy, čo je naozaj unikátny dopravný systém vo svete. Dokonca má veľmi veľa skúseností z medzinárodných projektov, nakoľko riadil viaceré projekty v rámci OSN. Je to autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a viac ako 200 vedeckých prác. Samozrejme zastáva v spoločnosti Skyway funkciu generálneho riaditeľa. Ocenenie veľmi ani nebudem zdôrazňovať, nakoľko to by sme naozaj potrebovali aspoň 1 hodinu, lebo ja mám celý prehľad o jeho oceneniach, len tak na Marko Zopár, 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra, 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy, 3 zlaté značky kvality, ruská značka, veľmi prestížný titul Rytier vedy a umenia. Tento titul má ale naozaj niekoľko veľmi zaslúžilých vedcov a riaditeľov medzinárodných korporácií, na samozrejme nespočetné množstvo diplomov a ocenení z medzinárodných výstav. O čom ten dopravný systém je? Viete, počúvame v správach, vidíme, čítame niekedy v novinách správy, že sa snažia rôzne spoločnosti uplatniť aj tu na Slovensku s rôznymi novými systémami v doprave. Treba si jednu vec všimnúť, že spoločnosť Skyway sa zaoberá celou širokou paletou systému dopravy. To znamená, že pokrýva naozaj celú problematiku dopravného systému ako takého. Lebo spoločnosť Skyway vyvinul systém mestskej dopravy. Je to návestný, závestný systém. Vyvinul systém nákladnej dopravy. Vyvinul systém vysokorýchlostnej dopravy. Na neposlednom rade aj systém takej turisticko-rekreačnej dopravy. Ja sa vrátim k tej mestskej doprave. Budú sa prevádzkovať unibusy, ktoré sa budú pohybovať po meste. Samozrejme, tým typickým javom všetkých druhov týchto doprav je, že sa ten celý dopravný systém sa pohybuje na patentovaných strunových kolajniciach a celá tá doprava je vyzdvihnutá do druhého levelu, čiže nad úrovňou v zeme 5 metrov, 10 metrov, 15 metrov, podľa toho, ako tie pomery alebo aké sú predpoklady toho, ktorého systému, ako ho treba nainštalovať. Čiže výška tých pilierov práve závisí od požiadaviek a podmienok v tomto meste alebo na tomto území. Samozrejme, že tieto unibusy v mestskej doprave sa budú využívať na prepravu ľudí z letiska priamo do mesta. Môžu sa využívať aj medzi mestami, nakoľko vzdialenosť, ktorú môžu preklenúť, je zhruba 200 kilometrov. Čiže by naozaj tento systém bol veľmi ideálny do našich slovenských miest aj pospájať tieto mestá. Predstavte si, koľko aut by zmizlo z ciest, pokiaľ by naozaj ľudia cestovali týmto dopravným systémom, chodili do práce, lebo veľakrát vidíme, že v tých autách jazdia ľudia po jednom. Manželka robí niekde inde, manžel robí niekde inde, čiže ona ide tým smerom autom, manžel ide druhým smerom autom. Čiže naozaj potom tie cesty sú prepchaté autami. Rýchlosť týchto dopravných mestských systémov bude plus minus 150 km za hodinu. Samozrejme tiež tá rýchlosť závisí od požiadaviek. Hlavné také kritérium
na rýchlosť a na množstvo týchto unibusov na tej trase je samozrejme množstvo prepravovaných ľudí, nakoľko vieme, že taká typická mestská doprava autobusmi prepravuje okolo 5000 ľudí za hodinu. Električková doprava alebo trolejbusová doprava je schopná za hodinu prepraviť okolo 7000 pasažierov. No a systém spoločnosti Skyway za hodinu v jednom smere dokáže prepraviť až 20 000 cestujúcich. Čiže naozaj je to ideálny systém pre riešenie terajšej prehustenej mestskej dopravy. Nákladná doprava, to budú unikary, budú sa nimi môcť prepravovať samozrejme sypké látky, kvapaliny, dokonca plyn, kusový materiál, špeciálny tovar, nebezpečné látky. Rýchlosť tejto nákladnej dopravy bude okolo 120 km za hodinu, čo presahuje skoro štvornásobne terajšiu priemernú rýchlosť, ktorú dosahuje železničná špeciálna doprava alebo preprava nebezpečného nákladu. Vzdialenosť, ktorú budú zdolávať tieto súpravy, je zhruba 10 000 km. Čiže ešte raz, ideálna na vnútroštátnu dopravu, medzištátnu prepravu, aj medzikontinentálnu prepravu. A už nehovorím o tom, že naozaj je ideálny tento systém implementovať po celej Európe. Viaceré spoločné znaky týchto systémov sú, že sú to spoľahlivé, bezpečné dopravné systémy, nakoľko každý tento systém má zvlášť vyvinutý systém ochrany pred terorizmom, vandalizmom. To sú špeciálne kamery, špeciálne veci, ktoré zabránia dokonca osobám alebo nejakým motorovým vozidlám niknúť na územie, kde táto trasa je vybudovaná nezávisle od klimatických podmienok, a tieto dopravy sú naozaj univerzálne. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty, rýchlosť 500 km za hodinu. Predstavte si takýto vysokorýchlostný vlak, kde napríklad v Prahe nastúpíte, o hodinu vystúpíte v Poprade, lebo si chcete vo Vysokých Tatrách zaližovať, hovorím to pre českých kolegov, odpočinutý, zregenerovaný, nakoľko tam bude plný komfort, možnosť pozerania televízie, počúvania hudby, samozrejme s príjmom alebo možnosť napojiť sa na internet, a vystúpite v Poprade plný elánu, už aj môžete ísť na svách lyžovať. A bude vás to stáť zhruba 8 dolárov. Nakoľko jedna hodina jazdy týmito vysokorýchlostnými vlakmi, ak sa tak môžem vyjadriť, je prepočítaná zhruba na jednu hodinu cesty 8 dolárov. S tou konfrontnosťou, bezpečnosťou, ako som hovoril. Takým unikátnym dopravným systémom spoločnosti Skyway, to bude aj taký strategický ťah, taký strategický bod vstupu na trh, budú tieto unibajky, to sú ľahké športovo-vyhliadkové dopravy. Tu máte možnosť vidieť single unibike U4610. Celková hmotnosť tejto kabíny alebo unibajku je 300 kg. Budú jednomiestné až 14 miestne. My, čo sme boli v Minsku, tak sme mali možnosť kúpiť takéto brožúry, a tam presne tie unibajky sú popísané, aj počet miest. Takou unikátnosťou týchto unibajkov bude, že napríklad v takom unibajku, ktorý je single, čiže pre jednu osobu, budete mať možnosť si zašportovať, to znamená zapedálovať si, a tým pádom dostať tento unibike do pohybu. Čiže popri tom, že spozriete krásy prírody, si urobíte niečo aj pre seba, čiže si trošku zašportujete. Výhody týchto systémov, o tých výhodách by sa tiež dalo hovoriť hodiny. Ja spomeniem len také niektoré dôležité. Taký sociálny aspekt.
Predstavte si, že koncom októbra alebo v októbri začne schvaľovací proces tohto unikátneho dopravného systému, začne ten proces certifikácie. Ako náhle sa ukončí, pripoja sa k spoločnosti Skyway firmy, ktoré budú kooperovať na výstavbe a tá výstavba bude prebiehať ako v Rusku, v Kazachstane, v Indii, v Austrálii, určite aj v Európe sa začne nejaká výstava. Robíme všetko preto, aby aj tu na Slovensku bola nejaká lastovička, taká prvá, naozaj robíme niektoré kroky, robíme niektoré rokovania, aby sme čím skorej sa mohli pochváliť s tým, že aj na Slovensku nejaký taký z týchto systémov niektorý je vybudovaný. Čiže tým pádom, že sa začne vo veľkom tento systém budovať, sa zvýši úroveň zamestnanosti. Čiže to budú tvorivé pracovné miesta vo fáze výstavby, ako aj potom v tej fáze prevádzkovania týchto systémov dopravy. Tým pádom samozrejme aj pre tie štáty, kde sa začnú tieto výstavby, to bude znamenať proste zvýšený prísun peňazí do štátneho rozpočtu. No už ako som hovoril, bude to v neposlednom rade mať vplyv aj na zlepšenie kvality života obyvateľstva v tomto smere alebo v tomto aspekte, v tom cestovaní, nakoľko naozaj to cestovanie bude pohodlné, bude celkom odlišné, ako sme zvyknutí na klasickú mestskú alebo železničnú dopravu. Medzi tie ekologické výhody, tiež ich je tam veľmi, veľmi veľa. V prvom rade je to celkové zníženie znečisťovania životného prostredia. Vieme dobre, že ako ľudstvo začalo sa zameriavať na spaľovacie motory, to znamená na dízlové motory, stačilo nám 100 rokov, aby sme to životné prostredie zničili a aby sa nachádzalo v takej situácii ako momentálne. A vedci, proste tí ľudia, ktorí sa zaoberajú životným prostredím, experti okolo dopravy, otvorene hovoria, že ľudstvo má nejakých 20 rokov, aby radikálne zmenilo systém dopravy na Zemeguli, nakoľko všetky zdroje, celé to množstvo ropy, ktoré sa vyťaží, až 70% ide na dopravu. To znamená, že koľko veľkých závodov ako Slovnaft, rafinérie sú vybudované po celom svete s jedným zámerom vyrobiť z tej ropy naftu a benzín. Na to všetko má samozrejme vplyv na znehodnocovanie a znečisťovanie životného prostredia. My to ešte nejak nebadáme v tej celej škále, nakoľko my nemáme ešte zákaz, aby do Bratislavy chodili pondelok autá s ešpezetkami, ktorých súčet je párne číslo, a útorok s ešpezetkami, ktorých súčet je nepárne číslo. Tie už vo veľkých mestách je to absolútne normálne. Takže k tomuto smerujeme, pokiaľ naozaj nepríde niečo, nejaký systém, ktorý dramaticky zmení situáciu v doprave. A osobne si myslím, že systém spoločnosti Skyway je priamo tým systémom, alebo práve tým systémom, ktorý túto situáciu za relatívne krátky čas môže zmeniť. Čiže to je jeden taký veľký aspekt, že celý tento dopravný systém je ecological friendly, čiže je veľmi priateľský k prírode. Nakoľko pohon týchto systémov bude zabezpečený elektrinou, solárnymi systémami. No a budú potrebovať tieto systémy okolo 0,7 litra ekologického paliva na 100 km. Čiže naozaj veľmi žiadúci a systém, ktorý keď sa bude vo veľkom budúcnosti využívať, tak naozaj budeme cítiť ten pozitívny dopad na životné prostredie. Veľmi dôležitý faktor je, že nebude mať vplyv na ľudský organizmus, nebudú tam rôzne žiadne vysoké napätia, vysoké prúdy, elektromagnetické žiarenia, polia a tak ďalej. Žiadne výfukové plyny. Nebude potrebné používať sol cez zimu na rozmazovanie ciest, nebudú potrebované pneumatiky. Viete, koľko na Slovensku ročne opotrebovaných pneumatík?
20 tisíc tón. Za 10 rokov to je 200 tisíc tón. To si aj nevieme tú haldu pneumatík predstaviť. A čo s nimi, keď sa veľmi ťažko spracovávajú? Ďalej, z hľadiska bezpečnosti. Tieto systémy sú koncipované na 100 rokov. A z hľadiska bezpečnosti budú odolávať vetru o sile 250 km za hodinu. Budú odolávať zemetraseniu na škále Richterovej stupnice do čísla 10. No a samozrejme, že týmto už v novodobej ére ľudstva veľakrát nás priamo nie, ale myslím, ľudstvo ohrozovalo tsunami a tak ďalej, záplavové vlny. Tieto systémy budú môcť byť prevádzke až do 10 metrov záplavovej vlny. Čiže naozaj sú po tejto stránke jednak veľmi ekologické a veľmi bezpečné. Taká v porovnaní, taká humánna, ten humánny aspekt, zo štatistiky vieme, že každý rok na našich cestách, myslím celosvetovo, zomiera v dôsledku dopravných nehôd a katastrof, ktoré sú spojené so všetkými druhmi dopravy, okolo 1,3 milióna ľudí. Teraz si predstavte, že keď týmto systémom, novým dopravným systémom sa nám podarí ušetriť alebo zachrániť len 10% alebo 20% ľudských životov, aký to bude mať obrovský prínos pre ľudstvo. Nakoľko veľmi veľkou výhodou, ako som už hovoril, týchto dopravných systémov je to, že sú vyzdvihnuté na druhú úroveň, čiže budú jazdiť nad zemou. Tieto systémy budú plne automatizované. To znamená, že tam nebude šofér autobusu alebo strojvedúci v nákladnej doprave. Je to plná automatika riadená zo satelitu. Ohľadne bezpečnosti je 10 000 krát bezpečnejší ako dopravný systém klasický na cestách. 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava. A 3000 krát bezpečnejší ako letecká doprava. Čo myslíte, bude sa páčiť týmto, nechcem povedať, že spoločnosťam alebo odvetviam, že takýto systém sa začne implementovať v leteckej doprave, automobilovej doprave, železničnej doprave. Nakoľko výstavba je 4 až 6 krát lacnejšia ako hoci ktorá z týchto klasických dopravných systémov. 4 až 6 krát sú menšie prevádzkové náklady. Čiže je plne konkurencii schopný tento nový dopravný systém. A ešte k tomu neznečisťuje životné prostredie. Čiže položte si vy otázku, má budúcnosť takýto dopravný systém, alebo nemá? Osobne si myslím, že má veľkú budúcnosť. A na margo tej perspektívy rozvoja technológií spoločnosti Skyway, samozrejme, že ovplyvní viaceré odvetvia. Budú sa budovať nové typy budov, akoľko tento dopravný systém sa bude implementovať aj medzi výškové budovy. To znamená nové myslenie architektov, dizajnérov. Ovplyvní to systém alebo tú infraštruktúru nehnuteľnosti, ako som hovoril. Nové výroby v strojárstve, infraštruktúru systémov prepojenia, viadukty, tunely, lebo pri týchto systémoch není potrebné ani viadukt, ani tunel, ani žiadne iné proste ľudské výmysly. Tento systém pôjde priamo nad zemou, takej výške, aká je potrebná, aká je žiadúca. Čiže naozaj táto šiesta technologická úroveň, nakoľko dobre vieme, že v histórii ľudstva máme nejakých 6 technologických úrovní vývoja, od tej najzákladnejšej, ak bol ten konský pohon, cez autá, elektriku a tak ďalej, internet, až po šiestu technologickú úroveň, čo je vlastne tento nový systém dopravy spoločnosti Skyway. A s plnými slovami môžeme povedať, že to bude znamenať novú ekonomickú evolúciu sveta. Kde sa berie tá istota? Pozrite sa, my sme boli pred 2 týždňami v Minsku.
Boli sme v Marínej Górke, kde sa stavia ekotechnopark. Z týchto ľudí, ktorí sú tu na obrázku, to je viac ako 120 členný profesionálny tím pána Junického, to sú vysokokvalifikovaní inžinieri, dizajnéri, konštruktéri, vynálezcovia, ktorí pracujú v kanceláriách, ktoré sú tri poschodia prenajaté v Minsku. Mal som aj tú čest byť v tých kanceláriách, kde nám pán Junický po konferencii, ktorá skončila v nedeľu, nám 2 hodiny vysvetloval, prezentoval, ako tento systém funguje. Opísal nám samozrejme aj konkurenčné projekty a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj beriem tú istotu z tohto hľadiska, že máme za sebou, za chrbtom, naozaj tým, ktorý pracuje veľmi dobre, na ktorý sa môžeme spoľahnúť. A s určitosťou môžem povedať, že aj ten ekotechnopár, ktorý sa momentálne buduje v tej Marinej Górke, do toho októbra, keď sa má začať certifikačný proces, bude dobudovaný. No a samozrejme, rád sa tam pôjdeme pozrieť opäť v októbri, keď už tie unibusy, unibajky, ten železničný systém alebo nákladná doprava bude nainštalovaná a bude sa prevádzať certifikácia týchto systémov. Tu práve máme ten ekotechnopark, kde sme to aj mohli vidieť, nakoľko tá 15-kilometrová trasa tých pilotov, ak by som tak mohol nazvať, to je dobudované. Teraz sú podpísané zmluvy so stavebnými firmami, kde za 1,5 mesiaca dobudujú tú mestskú dopravu, to bude mať dĺžku, myslím, 2 kilometre, alebo 2,5 kilometra. A 1,5 kilometra bude dlhá tá nákladná doprava, kde sa budú testovať samozrejme tie systémy nákladnej dopravy. Ako som už hovoril, dokončili ten ekotechnopark má byť koncom septembra. Mali sme to možnosť vidieť na vlastné oči, mali sme možnosť stretnúť tam veľmi zaujímavých ľudí, celý management zo spoločnosti Skyway Capital. Ja som bol naozaj veľmi nadšený a pevne verím, že aj tí ľudia, ktorí poličujú zo Slovenska, z Čiech alebo z iných krajín, tiež to nadšenie s nami zdieľali. Tu máte možnosť vidieť, ako prebiehala tá výstavba toho ekotechnoparku. Ako vidíte v strednom obrázku, celá výstavba začala 17. októbra 2015. Čiže ešte ani jeden rok ten park nestavajú. Predstavte si 35 hektárov, lebo toľko má tento ekotechnopark. Bude to krásne zalesnený park. Bude slúžiť ako výkladná skriňa spoločnosti Skyway a samozrejme ako demonstrácia tohto systému pre odbornú verejnosť. Viaceré odvážne projekty sú nachystané. Jeden z takých projektov je aj budovanie takýchto výškových ekologických budov, medzi ktorými sa bude prevádzkovať tento dopravný systém. Zaujímavosťou takýchto projektov je, že budú môcť byť vystavané aj na otvorenom mori. Že budú nižšie náklady ako na klasickú výstavbu. Že budú o mnoho viacej znížené prevádzkové náklady. Čiže tým pádom, že tá doprava sa vysunie na tú druhú úroveň, sa znížia náklady aj na tú vysokorýchlostnú mestskú prepravu, aj cestujúcich, aj tovarov, viac ako dvakrát. Čiže budú sa tieto systémy budovať aj v nových teritóriách, nakoľko ruská vláda na čele s prezidentom Putinom podpísala, alebo Putin podpísal dekret osídľovania ďalekého východu, že sa ľudia môžu prihlásiť, že keď sa odsťahujú na ten ďaleký východ a budú budovať tieto dopravné systémy, dostanú na člena rodiny 1 hektár pôdy, ktorú si môžu obrábať, popri tom budú stavať tieto dopravné systémy. A samozrejme budú hospodáriť na tých pozemkoch, ktoré dostanú zadarmo tým, že sa zaviažú, že sa ten ďaleký východ odsťahujú. Platí to aj pre Slovákov. Proste, keď sa vám zunoval životu na Slovensku, hodne sa môžete pripojiť, odsťahovať sa a tam začať nový život. Tých projektov je pripravených veľmi veľa.
Ja som minulý týždeň absolvoval školenia, bol som v Košiciach, bol som v Bratislave, všade som prezentoval, že tie projekty, hlavne v Rusku, každé väčšie mesto v Rusku má pripravený projekt spoločnosti Skyway na implementáciu. So všetkými výpočtami, technickými detailami a tak ďalej. Tuto máme možnosť vidieť jeden z takýchto projektov, ktorý sa bude realizovať v Petrohrade. Je to spojenie letiska Pulkovo a zastávka metra Kupčino. Čiže pokiaľ pasažieri priletia na letisko, okamžite týmto dopravným systémom budú tí ľudia dopravení v prvej zastávke metra a môžu sa potom metrom po Petrohrade ďalej premiestňovať. Čiže je to naozaj ukážka moderného dopravného systému. Takýchto systémov, ako som hovoril, projektov je pripravených veľmi veľa. Tu máme možnosť vidieť také líniové mesto, ktoré sa bude budovať v Abu Dhabi. Samozrejme, že aby sa mohli budovať tieto dopravné systémy, je potrebné dokončiť práve ten schvaľovací proces, tú certifikáciu všetkých týchto systémov, ako som hovoril. No a výhodou tohto dopravného systému bude aj to, alebo výhodou týchto líniových miest, lebo popri tej dopravnej trase sa budú budovať takých kilometr krát kilometr, také líniové mestečká, kde samozrejme bude vylúčená doprava automobilmi a budú sa ľudia premiestňovať len systémom spoločnosti Skyway. A veľmi veľkou výhodou týchto systémov je aj to, že budú môcť byť postavené, ja neviem, v púšti, na zavodnených miestach. Vieme dobre, že v Južnej Amerike štáty ako Chile, Ekvádor, Bolívia, Argentína, Brazília, to sú štáty, ktoré majú veľkú rozlohu a samozrejme aj veľa nerastných surovín, ale veľakrát hlavne v Bolívii na takých miestach, ktoré nie sú prístupné. Je tam premočená pôda, sú tam lesy, sú tam kopce. Nedá sa tam vybudovať klasická železnica, klasická asfaltová cesta. A práve týmto dopravným systémom spoločnosti Skyway to je ideálny systém na vybudovanie takýchto trás, aby sa tie nerastné suroviny samozrejme mohli ťažiť. Dajú sa budovať tieto systémy aj na plochách, ktoré sú pre výstavbu doteraz neprístupné, ako som hovoril, v ťažkom teréne a ako ste mali možnosť vidieť ten obrázok predtým aj na mori. Výhodou tohto dopravno-infraštruktúrneho komplexu spoločnosti Skyway nízke náklady na výstavbu, to som už hovoril, 4 až 6 krát nižšie ako pri klasických dopravných systémoch, nízke dopravné náklady, alebo nízke prevádzkové náklady, nízka energetická náročnosť, čo je veľkou raritou, nakoľko tie systémy sú na druhej etape, na druhom leveli, na druhej úrovni nad zemou, je, že pod nimi sa pôda môže riadne obrábať. Čiže minimálny zásah do úpravy terénu. O plnej automatizácii som hovoril. O najvyššej úrovni bezpečnosti som hovoril. O vysokej rýchlosti som tiež hovoril. Minimálne náklady na prevádzku. Je tam veľmi veľké percento využitia obnoviteľných zdrojov energie. A čo je veľmi dôležité, že tieto systémy sú bez negatívnych vplyvov na človeka, na organizmus človeka. No a samozrejme, že takýmto projektom patrí, lebo viete, investori sa stále pýtajú, áno, super, projekt je veľmi dobrý, aká je návratnosť. Predstavte si tieto systémy, keď sa robili prepočty, tak tie návratnosti sú 3 až 5 rokov. Ukážte mi nejaký dopravný systém. Skúste sa pozrieť na internete, aká je návratnosť, koľko bude slovenská vláda splácať pripojenie tej diaľnice, ktorú práve dneska minister dopravy schválil. 30, 40 rokov. A toto je návratnosť 3 až 5 rokov. Aká by to bola výhodná investícia pre vládu, pokiaľ má takúto návratnosť? Vybudovanie jedného kilometra takéto trasy
zhruba v Indii od 1,5 do 5 miliónov dolárov. Tak si to porovnajte s čiastkou, akú vláda podpísala na vybudovanie prípojky od Dunajskej stredy. 2 miliardy eur. 59-kilometrový úsek diaľnice. Respektíve privádzača, ani nie diaľnice. Čiže naozaj treba o týchto veciach diskutovať a treba mať tieto informácie, aby ste vy hlavne vedeli argumentovať, lebo človek sa stretne so všelijakými ľuďmi a vyťahujú z talára také argumenty, aby ste vy boli vyzbrojení s týmito argumentami. Tuto máme možnosť to liniové mestečko vidieť napravo, keď už bude hotové. Že naľavo je terajší stav, kde je pripravený ten ostrov, som povedal, vyzerá jak vyholený, pripravený na výstavbu a podľa vyjadrení pána Junického, tí vládni činitelia, jak ste ich mohli vidieť na predošlom obrázku, oni keď sa rozprávali, že sú schopní takýto systém vybudovať do 2 rokov. Takže oni peňazí majú. Ja som sa aj pýtal pána Junického, že ako je to možné, že v Dubaji alebo v Abu Dhabi sa má budovať takýto dopravný systém, ktorý nemá nič spoločné s ropou. On jednoducho povedal, pán inžinier, vy si myslíte, že tí šejkovia, ktorí sú majiteľmi tých ropných polí, nevedia, že proste tá éra ropy pomaly, ale isto bude za chvíľu končiť, tak potrebujú náhradu. A chcú byť prví na svete, respektíve medzi prvými na svete, ktorí budú mať tento nový prevratný dopravný systém. Takže má to naozaj logiku. Tuto máme možnosť vidieť pána Junického pri podpise, by som povedal, takej predzmluvy, respektíve podpise porozumenia medzi spoločnosťou Skyway a Rodom Hookom. Pán Rod Hook je bývalý minister dopravy Austrálie a presadil cez federálnu vládu Austrálie, aby sa tento systém dopravy spoločnosti Skyway začal implementovať, začal stavať práve v Austrálii. Minulý mesiac bola založená spoločnosť Skyway Austrália a práve spoločnosť pána Roda Hooka, ktorý má jednu z najväčších stavebných spoločností Austrálii, bude stavať tieto dopravné systémy. Momentálne sa podpísala predobjednávka v hodnote 88 miliárd eur. 88 miliárd eur. Tak si predstavte, aký dosah, alebo koľko za rok, keď sa za rok vystaví nejakých 10 tisíc, 20 tisíc kilometrov, že koľko bude trvať, keď sa celá Austrália postupne prestavia a bude vybudovaný tento nový dopravný systém spoločnosti Skyway. Ten celkový objem predobjednávok na tento dopravný systém už presiahol 300 miliárd eur. Máte tu možnosť vidieť niektoré štáty, respektíve zoskupenia ako Európska únia, kde bude trasa Londýn, Berlín, Moskva, ďalej potom do Tokia. O Austrálii som hovoril. Rusko, Moskva, Minsk, Vilnius, Kaliningrad a tak ďalej. Bolívia, Vietnam, Spojené arabské emiráty. Veľký projekt sa začne v Indii, nakoľko India má akútny nedostatok pitnej vody a z Ruska, z tých oblastí zo Sibíra sa bude dopravovať ľad pre Indiu, ktorý sa potom bude samozrejme spracovávať na pitnú vodu. A pán Junický sám povedal, že je to triliónový obchod. Bude to, keď sa ten obchod rozbehne, bude to väčší obchod ako obchod teraz ropou. Takže naozaj tá budúcnosť tu je veľmi, veľmi, veľmi veľká a naozaj držím palce spoločnosti Skyway, aby čím skorej začala implementovať tento dopravný systém. Samozrejme, že každý takýto obrovský projekt, ako som na začiatku hovoril, potrebuje silného človeka, potrebuje takého vizionára, potrebuje vedca, potrebuje výskumníka a potrebuje človeka, ktorý je po takýto projekt zapálený. To je na jednej strane. Na druhej strane, samozrejme, každý takýto projekt potrebuje aj financie.
No a rozhodnutie pána Junického bolo vyfinancovať v tejto fáze, ktorá je momentálne v spoločnosti výstavbu ekotechnoparku kolektívnym investovaním. Kolektívne investovanie v Ruskej federácii bolo vyhlásené v roku 2013. A v roku 2015 sa to rozšírilo, ja by som povedal, že na celý svet, nakoľko týmto systémom kolektívneho investovania, čiže crowd investment systém, momentálne máme u nás, v Čechách, v Nemecku, v Poľsku, v Maďarsku, v Kanade, v Spojených štátoch, v Austrálii. Mimochodom, veľmi zaujímavé čiastky od investorov prichádzajú z Kanady a zo Spojených štátov. Čiže toto bolo trošku iné rozhodnutie, ako financovať takýto obrovský projekt, lebo viete, stále sú nejaké možnosti vyfinancovať takýto projekt cez veľké banky, vyfinancovať projekt v Rusku veľmi typické cez oligarchov, lenže tí potom niečo žiadajú, že, na odplatu. A pán Junický, nakoľko tento projekt je jeho dieťa, on sa s týmto projektom zaoberá 40 rokov, ako som hovoril, proste nechcel dopustiť, aby do budúcnosti sa niečo stalo a to manažovanie alebo rozhodovanie by prešlo od neho niekomu inému, alebo by bol závislý na podmienkách, ktoré mu dávali banky. Čiže jednoduchým uvodzovkách, jednoduchým rozhodnutím sprístupnil, aby bežní ľudia, bežní smrteľníci mohli vstúpiť do tohto projektu, samozrejme formou toho kolektívneho investovania, aby mohli vlastniť kúsok tej technológie, ktorú on vymyslel. Čiže preto spoločnosť vydala podiely, ktoré momentálne máme možnosť si odkúpiť za veľmi lukratívnych podmienok. A zvlášť teraz v mesiaci máj. Nakoľko každá jeden podiel, jedna akcia je s určitým diskontom. Nominálna hodnota IPO akcií alebo týchto podielov, to sú ešte nie zobchodovateľné akcie, aby ste o tom vedeli, nakoľko spoločnosť sa chystá na vstup na burzu koncom budúceho roka, respektíve začiatkom roku 2018. Ale veľmi dôležité je, že garantovaná nominálna hodnota týchto akcií je jedna akcia, jeden dolár. A my to momentálne máme možnosť kúpiť za tisícinu dolára. To znamená, že ten diskont je taký vysoký, že jednak umožňuje investovať alebo nakúpiť si podiely každému o 25 dolárov po niekoľko tisíc dolárov. Napríklad tu sú balíky 25 dolárový, 50 dolárový, to sú mesačné splátky, akoľko si tú celkovú investíciu, ten celkový nákup, pokiaľ chcem mať, ja neviem, 540 tisíc akcií a nemám naraz možnosť vyplatiť 1800 dolárov, tak si túto moju investíciu môžem rozdeliť na 9 mesiacov. 9 krát splatím po 200 dolárov a po splatení celého množstva mám tých 540 tisíc akcií. Samozrejme, keď splním aj nejaké iné veľmi priaznivé podmienky, tak týmto 540 tisíc akciám sa mi ešte pripočíta, alebo sa vám ešte pripočíta 189 tisíc. Čiže de facto aj de jure za 1800 dolárov klienti spoločnosti Skyway Capital môžu získať okolo 750 tisíc akcií. Rovná sa nominálnej hodnote 750 tisíc dolárov. Otázka je, ako alebo koľko dolárov chcete mať na budúci rok v peňaženkách. Koncom budúceho roka alebo začiatkom roka 2018. Nakoľko po prechode na burzu, kde bude tá minimálna hodnota akcií 1 dolár, tak si to zrovnajte, koľko môžete alebo musíte teraz vydať hotovosti, respektíve splátok, aby ste získali takýto počet akcií. Samozrejme, ten výber je rôzny.
kto sa ako cíti, kto sa ako rozhodne. Je tu možnosť napríklad trikrát zaplatiť po 1000 dolárov. Pri prvej platbe získate 300 tisíc akcií, pri druhej platbe už 480 tisíc akcií, pri tretej platbe 570 tisíc akcií. Keď to spočítate spolu, tak za 3000 dolárov, čo je zhruba, neviem, 2600 eur, získate 1,3 milióna akcií. Nezabúdajme na to, že z každej akcie sú dividendy. Dividendy sú zhruba prepočítané na sumu okolo 0,04 eur na jednu akciu. To znamená, že keď máte milión akcií, milión podielov nakúpených, tak ročné dividendy sú okolo 40 tisíc dolárov. Čo je, myslím, lepšie ako hrdzavým drôtom do oka. Že? Na budúci rok sa má postaviť 10 tisíc kilometrov ciest týmto systémom. Každý ďalší rok okolo 300 tisíc až 400 tisíc kilometrov. Je to projekt na, a nechcem preháňať, minimálne na 50 rokov. Začnú sa prepravovať ľudia, dividendy. Začne sa prepravovať tovar, dividendy. Nielen pre nás, pre naše deti a pre našich vnúkov. Koľko im chcete zanechať, koľko im chcete dať v budúcnosti? Máte dve deti, tri, štyri? Koľko budete mať vnúkov? Jednému dáte, druhému nie? Čiže toto je naozaj perspektívny projekt, ktorý na dlhé roky dopredu zabezpečí veľmi slušné živobytie. No a samozrejme tých možností je viacej. Tu sú možnosti s diskontom 1:500, s diskontom 1:550, diskont 1:600. Čo to znamená diskont 1:500? Znamená to, že keď vydelíte 1 deleno 500, tak vám vyjde reálna hodnota jednej akcie. V tomto prípade 0,002 eur. Ale máte nominálnu hodnotu 1 euro. Čiže pokiaľ máte možnosť proste zainvestovať, respektíve vložiť, pomôcť spoločnosti v dobudovaní ekotechnoparku, lebo teraz o to ide, aby sa naozaj ten ekotechnopark dobudoval v čase, do konca septembra by sa mohol začať certifikačný proces. Pokiaľ máte 5000 dolárov, tak s diskontom 1:500 získate 2,5 milióna akcií. Kúpou 5,5 milióna akcií zainvestujete 10 tisíc dolárov. Alebo 50 tisíc dolárov máte 30 miliónov akcií. Kto by chcel mať, kto z vás by chcel mať 5,5 milióna akcií? Ja si myslím, že väčšina z vás. Aj to viem, že väčšina z vás tie 10 tisíc dolárov nemá. Tak preto spoločnosť umožňuje, že pokiaľ ľudia naozaj chcú mať dostatočný počet akcií a nemajú hneď tú hotovosť, tak si to môžu rozdeliť na 10 mesiacov, na 10 mesačné splátky, treba aspoň tých 500 dolárov, po 1000, po 2500, po 5000 dolárov. Tu vidíte, že ten počet akcií je o niečo menej, ale ja si myslím, mať 28 miliónov 500 tisíc akcií alebo 30 miliónov akcií, to už úplne jedno. Tam sa už o 100, 200, 300, 400 tisíc akcií nehrá. Čiže vidíte sami, že tých možností je naozaj veľa. Je to pre každého. Každý si môže ušetriť mesačne 25 dolárov. Nehovorím, aby každý zaplatil 5 tisíc. Ale 25 dolárov nech mi nikto nepovie, že nedokáže ušetriť. Fajčárom by som odkázal trošku menej fajčiť, trošku menej piť, trošku menej jesť a hneď máte 50 dolárov ušetrených. Nekupujte všelijaké darčeky, ale kupujte na oslavy, na meniny, na narodeniny. Najväčší darček momentálne je kúpa akcií a venujte to tej osobe. Máte možnosť, ako sme sa my mali teraz možnosť zúčastniť návštevy toho ekotechnoparku, taká istá akcia bude zorganizovaná aj v októbri. Preto spoločnosť ponechala aj tieto balíky akcií. Napríklad tu sú veľmi výhodné, napríklad ten štvormesačný splátkový balík mesačne po 150 dolárov,
Čiže vy zaplatíte spolu 600 dolárov diskontom 1:350, máte 210 tisíc akcií. Plus v októbri, keď pôjdete staviť do ekotechnoparku, tak máte možnosť vysadiť ovocný strom. Alebo dvojmesačná akcia. Dvakrát po 500 dolárov diskontom 1:400, to znamená, že zaplatíte tento mesiac 500 dolárov, budúci mesiac 500 dolárov a máte 400 tisíc akcií. Samozrejme, že vy to môžete splatiť aj skôr. Nie je to jednoznačne vyhlásené, že vy musíte čakať každý mesiac na splátku. Pokiaľ máte, môžete si to splatiť skôr. Potom je možnosť samozrejme nakúpiť aj jednorázové akcie, ale to sú, tu je diskont tých akcií, máte možnosť vidieť, že tento diskont je hodne nižší. Čiže naozaj sa oplatí investovať do tých splátkových programov, kde sú momentálne vysoké diskonty, vysoké zľavy. Pokiaľ ste rozhodnutí, nečakajte dlho, lebo 1. júna sa diskonty menia. A dosť rapídne. Totižto, ako sa blíži ten certifikačný proces, ako sa blíži dostavba ekotechnoparku, samozrejme, že bude potrebných stále menej a menej financií. To znamená, že diskonty pravidelných odstupov, nehovorím, že mesačne, ale možno dvojmesačne, pôjdu stále dole, niž budú nižšie, nižšie, nižšie. To znamená, že za tú istú sumu v auguste alebo v júni určite nekúpite toľko akcií, ako máte možnosť kúpiť teraz v máji. Takže naozaj, pokiaľ ste rozhodnutí, nemeškajte a využite túto veľmi lukratívnu možnosť ešte teraz v mesiaci máji. Aké sú výhody a vaše istoty? Samozrejme, že nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Každý kupuje akcie materskej firmy, to znamená Euroasian Rail Skyway System Holding, s nominálnou hodnotou 1 dolár. Nominálnu hodnotu samozrejme máte napísané aj v klientskej zmluve. Toto je vlastne, čo tu vidíte na vašich obrazovkách, je vlastne výber z tejto klientskej zmluvy, to je samozrejme dlhšie. Každý, kto kúpi akcie, zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto zmienená spoločnosť ERSS v súlade s britským právom. Čo je veľmi dôležité, nie je v súlade s ruským právom. Britské právo totiž to najviac chráni investorov. Ale je najprísnejšia aj na spoločnosti, ktoré vydávajú emitované akcie, alebo uzavreté akcie. Akcie máte na vlastné meno. To nie sú akcie na doručovateľa. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť sa zaručuje, prehlasuje, garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií, ktoré sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení spojených s prevodom a odpráva nárokov tretích strán vrátane záložného práva. Že nie sú blokované, nie sú predmetom súdneho či iného konania. Takže naozaj to vlastnícke právo, ako náhle ukončíte niektorý splátkový program, to vlastnícke právo zo spoločnosti prechádza na vás ako vlastníkov týchto akcií a ste zaradení do zoznamu vlastníkov akcií spoločnosti Skyway. Dostávate číselný kód, pomocí ktorého si do toho zoznamu môžete skontrolovať, samozrejme, že ste tam zapísaní. Pokiaľ chcete mať doma originálny certifikát, je možnosť požiadať spoločnosť, ona vám to so špeciálnou zásielkou pošle priamo domov na adresu. A pokiaľ by sa našiel klient, ktorý v priebehu toho nákupu sa rozhodne, že potrebujete peniaze späť zo spoločnosti, tak spoločnosť bez zbytočných otázok vám tie peniaze, pokiaľ nie sú zobchodované samozrejme za akcie, pošle naspäť na účet. Toto je len výcud niektorých výhod a istot nás, drobných akcionárov spoločnosti Skyway. Nechcem tvrdiť, že vo svete existuje 100% projekt, ktorý 100% vyjde tak, ako je predpokladaný. Ale uvážte sami, keď sa ešte raz pozriete na tie možnosti, aké máte, že takýto maličký risk, popri tom
takáto šanca získať niečo. Naozaj je to projekt, ktorý vám do budúcna ukáže, aký je silný. Pán Junický mi osobne hovorí, pán Solár, keď vydržíte pri tomto projektu, to je triliónový projekt, uvidíte budúci rok, uvidíte tento rok, v septembri, keď spoločnosť ide na výstavu, ktorá bude v Berlíne, kde bude jedna z najväčších svetových výstav dopravných systémov, uvidíte, ako sa tam budeme prezentovať. Ako vystúpi spoločnosť Skyway z tieňa. Len jedna vec. Tedy už na nákup akcií s veľmi výhodným diskontom bude neskoro. A ktorí sa budú dať kúpiť akcie? Ale nie s diskontom 1:400, ale s diskontom možno 1:25. Lebo to už bude posledné štádium predaja akcií. A samozrejme, aj výhodný nákup, aj to je výhodný nákup 1:25, keď 25 rázy lacnejšie môžem kúpiť niečo, akú má to niečo hodnotu. Ale je to kúpiť lepšie, keď je tá hodnota je 400-krát nižšia nákupná. Že? Čiže rozhodnutie samozrejme na vás, ako vám hovorí vaše vnútro. Pokiaľ ste s tým uspokojení, pokiaľ vo vnútri cítite také chvenie, že áno, tak to urobte. Pokiaľ s tým nesúhlasíte, na silu do projektu nechoďte. Nemá cenu proste sa pripojiť spoločnosti Skyway Capital a len byť tam a čumeť do budúcnosti, čo sa bude diať. Diať sa budú veľké veci. Ak chcete byť pri tých veľkých veciach, tak sa rozhodnite teraz a rozhodnite sa správne. Samozrejme, že veľmi, že dve veci sú vo svete, ktoré vyniesli tieto spoločnosti, ktoré tu máte možnosť vidieť, či už Google, Alibaba, Boeing, Walmart, Microsoft, Apple, do výšin. Mimochodom, kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Napíšte mi do četu, koľký z vás vlastne akcie, napríklad Google, alebo Boeingu. Myslím, že veľa ľudí takých nie je. Bol som, ale nie pre IPO. Tieto firmy tiež mali svoje kampane. Presne v takomto štádiu sa nachádza momentálne spoločnosť Skyway. Ona robí kampaň. Ona je v prvej fáze kampane, kde akcie majú nákupnú hodnotu centovú. Ale aj akcie Google mali centovú hodnotu. A akcie Boeing. Vyhľadajte na internete príbehy tých ľudí, ktorí investovali do týchto spoločností. Oni tiež potrebovali robiť výskum a tak ďalej. Lenže nerobili verejnú kampaň. Verejnú kampaň robí spoločnosť Skyway. A počas tejto verejnej kampane my sa môžeme tejto kampane zúčastniť, lebo je verejná. Ale tieto spoločnosti nerobili verejnú kampaň. Ale ich niekto financoval, niekto nakúpil ich akcie, keď mali centovú hodnotu. Finančné skupiny, tie banky, ktoré ich financovali počas výstavby, výskumu. A ja som hovoril, že všetky tieto spoločnosti mali dve veci spoločné. Tá jedna vec bola, že doniesli ľudstvu absolútne niečo nové. Buď novú službu, Google, nový výrobok, Boeing, nové systémy, Microsoft, nový systém predaja, Alibaba. Že nový systém podnikania vo veľkom v nákupných centrách, Walmart. A druhá podmienka bola, aby boli úspešné, že ľudia tento systém, tovar, výrobok, službu chceli. Pozrite si na vývoj akcií na burze spoločnosti Google. Keď Google odišla na burzu, absolútne ten vývoj nebol strmý. Ľudia nevedeli, čo vlastne ten Google dokáže. Pozrite sa, že na takto išlo to, plynulo hore, až potom bol nárast akcií. Pán Junický hovoril, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto firiem do budúcnosti. Takže rozhodnutie na vás. Pokiaľ túto možnosť sme zmeškali s týmito firmami, nedajme si újsť aj tento ihlík so spoločnosťou Skyway. Zapojme sa, podporme tú spoločnosť, 1000-násobne nám to do budúcna vráti. Čiže ja vám ďakujem, toto bol dnešný webinár.
Ja sa teraz pokúsim vysortírovať tieto vaše otázky v čete, lebo vidím, že je tu dostatok otázok. Podporujeme čo je to venture fond, do ktorého sa posielajú peniaze za kúpené akcie, to spoločnosť viacerých firiem, nakoľko spoločnosť Skyway pozostáva z viacerých firiem. Jednak firma, ktorá sa špecializuje na technológiu, jednak firma, ktorá sa špecializuje na design, jednak spoločnosti, cirkve spoločnosti, ktoré sa špecializujú na PR a proste robia tú kampaň pre spoločnosť. A s takouto spoločnosťou je práve aj spoločnosť Skyway Capital, ktorá je priamo so, s pánom Junionickým. Potom sú spoločnosti, ktoré sú samozrejme zameriavajú sa na vyjednávanie dohôd, zmluv a tak ďalej. Čiže tých spoločností je viacero. V podstate pre nás nie je dôležité to, že ktorá spoločnosť v tom holdingu sa čím zaoberá. Pre nás je dôležité to, že momentálne tie peniaze, za ktoré ľudia kupujú tieto akcie, idú na výstavbu ekotechnoparku. Po dostávaní ekotechnoparku samozrejme budeme môcť sa zapojiť do adresných projektov, ktoré budú pokračovať. A to je výhodou spoločnosti Skyway Capital, že aj keď skončí tá fáza financovania ekotechnoparku, tak my budeme môcť sa proste účastniť tohto projektu práve tým, že budeme môcť jednak financovať technológiu, výstavbu a tak ďalej. Pri zemetrasení o sile 10 stupňov dochádza k zmene terénu, ako tomu odolajú tie stĺpy. Pán Rasťo, je potrebné sa pozrieť na 100 otázok a odpovedí pre pána Junického. Tam sú všetky tieto technické veci popísané. Kedy plánované IPO firmy na burzu? Hovoril som, burza nás čaká koncom budúceho roka, respektíve začiatok roka 2018. Kde sa dá pozrieť dividendový plán, popis myslí? To vám nepoviem. Pri kúpe akcií, kde si viem overiť, že som naozaj ich majiteľom? Pán Pavol, hovoril som o tom, každý, kto si kúpi akcie jednorázovo, má okamžite certifikát. Každý, kto si dokončí program, či už ten dvojmesačný, štvormesačný, šesťmesačný, neviem, osemmesačný, deväťmesačný, desaťmesačný, po skončení programu dostávate certifikát, kde máte číselný kód a na základe tohto číselného kódu si môžete pozrieť, že ste zapísaní ako investor v tom zozname investorov spoločnosti Skyway Capital. Pokiaľ chcete postup, ako sa tam dostať, nakontaktujte sa na mňa a ja vám ten postup odpošlem. Alka Monti Fasli, v tom čísle i okončateľ ju stojí most projekta. V katorom čísle napíšite, kde sa dá dočítať o celej štruktúre emitovaných akcie zvyšných 70%, keďže sa spomená, že 30% sa takýmto spôsobom upisuje. Neviem, či som povedal aj B. 51% akcií má pán Junický, 30% vydaných ako pre kolektívne investovanie, 19% akcií bude emitovaných pre spolupracujúce spoločnosti. Na stránke pána Junického je ten celý 15-krokový plán, ale myslím si, že sa dá otvoriť aj na hlavnej stránke spoločnosti Skyway Capital a tam je presný počet emitovaných akcií každý štvrť rok. A každý štvrť rok sa mení takýmto spôsobom aj tá zľava
Čiže tam sa môžete dočítať, kedy, koľko akcií je limitovaných. Pokiaľ by ste to nevedeli, tak sa nakontaktujte na mňa a ja vám dám ten link. Keď bolo imitovaných 400 miliónov akcií, celkovo koľko akcií sa ešte dá kúpiť dnešnému dňu? To vám nepoviem presne, ale pokiaľ sa nájde niekto, kto má čerstvý certifikát, kto napríklad teraz ukončil niektorý splátkový program, tak v tých certifikátoch je napísané, že z akého množstva, medzi ktorými množstvami akcií sa nachádzajú jeho akcie. To znamená, že v tom certifikáte napísané, že on má zabezpečené alebo majiteľom akcií, ja neviem, ja len trestnem, z 30 miliónov 585 do 33 miliónov 545. Lenže aj z tohto to trošku skresľuje, lebo my nemáme prehľad o tom, že koľko splátkových balíkov je otvorených. Rozumiete, napríklad teraz prídu noví ľudia, alebo aj tí ľudia, ktorí už sú členmi spoločnosti Skyway Capital a otvoria si nový splátkový kalendár, napríklad máj, nový splátkový balík, nie kalendár, čiže treba na 10 mesiacov, tak spoločnosti musí zabezpečiť akcie máj, jún, júl, august, september, október, november, december, január, február, budúci rok. A ja neviem, koľko takýchto splátkových balíkov, splátkových systémov bude otvorených ešte do septembra. Čiže spoločnosť nemôže povedať to, že tak v auguste alebo v júli končíme a preruší sa splátkový systém. Tie splátky musia dobehnúť ešte aj budúci rok. Čiže preto je ťažko teraz. Dajú sa, hovorím, veľmi hrubo tie akcie vydedukovať z tej medzery, kde sú práve tie vaše z toho počtu, ale že koľko bolo predaných, lebo možno predaných nemuselo byť až tak veľa, teraz to veľa myslím v miliónoch, ale milióny v tých balíkoch, ktoré sú otvorené a čakajú na doplatenie, môže byť o mnoho viac. Ako je tá, keď bol emitovaný, aká je to stránka? Spoločnosť Skyway Capital, keď si nedáte pomlčku medzi Skyway a Capital, ale dáte skywaycapital.com, tak sa vám otvorí taká ešte jedna hlavná stránka Skyway Capitalu, kde sú aj tie otázky, 100 otázok pre pána Junického, 100 odpovedí. A sú tam tieto veci popísané ohľadne akcií, ohľadne technických parametrov a tak ďalej. Čiže skywaycapital.com bez tej pomlčky, ako my chodíme na našu stránku. Pristúpe na borzu, bude mať akcia 1 dolár, ale o týždeň môže mať akcie hodnotlivé 1 cent. Čo vy na to? Samozrejme, ten trend môže byť aj opačný, ale v každom prípade, ako som hovoril, úspešnosť a to, s akou hodnotou konec koncov spoločnosť pôjde na burzu, takým indikátorom tohto bude práve tá vnútorná burza, totiž to, keď spoločnosti, ktoré sa pripoja po certifikačnom procese a budú mať v dispozícii 19% akcií, keď si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, no tak budú musieť dať nám nejakú ponuku drobným akcionárom na odkúpenie našich akcií. A my sa budeme mať možnosť vlastne rozhodnúť, či polovicu akcií predám a druhú polovicu si nechám na dividendy, alebo si tú druhú polovicu predám tedy, keď budú zobchodovateľné na burze. Ale všetky predpoklady, celý doterajší vývoj naznačuje k tomu, že ako som hovoril, že spoločnosť naozaj spĺňa tie dve základné podmienky, že prináša absolútne nový systém doprave a že ľudia to budú chcieť. To sa ukáže po certifikačnom procese. Ale zase pokiaľ sa už teraz podpisujú zmluvy, podpisujú sa predobjednávky a tých predobjednávok je viac ako 300 miliónov, tak z toho sa asi dá predpokladať, že ten systém sa bude rozvíjať.
a bude sa budovať a nebude mať opačný trend vývoj cien na burze tých akcií, ale bude mať stúpajúci trend. Samozrejme, že ja nie som Sibila, hoci čo sa môže stať, ale tie veci, ktoré sú momentálne reálne, nasvedčujú naozaj tomu, že spoločnosť Skyway čaká veľká budúcnosť a že po prechode na burzu tie akcie budú mať stúpajúcu tendenciu. Ja si skôr myslím, že v tých prvých rokoch budú mať veľmi stúpajúcu tendenciu, až keď dojde k takej stabilizácii a možno potom budú tie výkyvy aj hore, tá volatilita sa zväčší, ale tých prvých rokoch naozaj má predpoklad spoločnosť Skyway na to, aby tie akcie hodnotovo rástli. Hovorím, nie som Sibila, všetko sa môže stať, ale ako som hovoril, všetky predpoklady naznačujú k tomu, že to pôjde skôr naopak, ako ste napísali. Pokiaľ by to neklaplo, tak človek stratí svoj kompletný kapitál, to je zákon akcií. Samozrejme, otázka je stále, koľko sú to kapitálu investovali. Že? Boli rôzne spoločnosti na svete, ktoré pochodili tak, ako ste to vypopísali, že sľubovali, že keď pôjdu na burzu, akcie budú rásť a tá tendencia bola opačná. Ľudia prišli o veľa peňazí. Však buďte realista. Ja som hovoril, zvážte ten minimálny risk s maximálnym možnosťou, čo môžete z toho čerpať. A proste zvážte si svoje sily. Rozhodnutie na vás. Ja som vám predstavil projekt. Ja som vám dal možnosť, ako prísť v budúcnosti veľmi slušnému majetku. Rozhodnutie na vás. Neinvestujte 50 tisíc, investujte 500. Viete bez $500 vyžiť? Ale vyinvestujte 1000. Ale pokiaľ naozaj vyndujte prognózy, ktoré momentálne sú, že kapitalizácia bude okolo 1000 až 1400%, no tak ja by som tu 1000 riskol. Lebo v živote som stratil o mnoho viac pri iných projektoch. Čiže každý za seba rozhoduje. Ja som povedal, že neexistuje na svete 100% projekt, ale existuje veľmi veľká pravdepodobnosť, že tento projekt naozaj v budúcnosti bude prinášať pre ľudí veľký osud. Samozrejme pre tých, ktorí budú zapojení. Máte pravdu, to je zákon akcií. Vyše 300 miliard, risk 1001, prečo sa to upisuje spôsobom ML systému? Ja som o ML systému nepovedal ani slovo. Akým spôsobom chcete robiť kampaň? Akým spôsobom chcete robiť rozširovanie spoločnosti a budovanie imidžu spoločnosti v takýchto podmienkách, keď polovica sveta bojuje alebo brojí proti Rusku. Ako má pajunický istotu, že tie ťažké milióny, ktoré by dal za reklamy a za inzercie, že mu to vyjde, že to naozaj prospeje k tomu, aby tá spoločnosť sa rozširovala. A prečo nie v konec koncov? Ako sa najlepšie šíria myšlienky? Konec koncov každý má na výber. Ja som nepovedal nikomu, že sa musí zapojiť do nejakého MLM-u. Nemusí. Že? Kúpim akcie, počkám si na budúci rok a potom sa budem s tým vyhrať, či ich zúžitkujem, či počkám na dividendy a tak ďalej. Sú ešte nejaké otázky? Rád na ne odpoviem, pokiaľ budem vedieť. Pán kolega, ďakujem za ten link na tú stránku. Môžete si ho kopírovať. Viete, keby spoločnosť garantovala hodnotu, nominálnu hodnotu akcie $1 a ponúkala by, že si to môžete kúpiť za $2, lebo keď pôjde na burzu, tak je predpoklad, že bude nárast akcie, vy môžete zarobiť ťažké
peniaze. To je trošku väčší risk. Ale keď garantuje nominálnu hodnotu dolár a vy si tú akciu môžete kúpiť za jednu 500, je to veľký risk? Asi myslím, že nie. Kolektívne investovanie najrozšírenejšie. Áno, ale nie je obvyklé to kolektívne investovanie. Že? Preto som hovoril, že žiadna z týchto spoločností nešla kolektívne investovanie. Už to funguje. Dobre, pokiaľ nie je viacej otázok, ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu účasť. Teším sa na vás aj vo štvrtok o 20. hodine. Zavolajte svojim známym priateľom. Dávajme si na to pozor, naozaj máj končí. Takéto výhodné možnosti nákupov už nebudú. Takže prajem vám krásny zvyšok dnešného večera.